vidíš, tu je napríklad súbor údajov, tu je, čo ja viem, napríklad tu je výpis zistených chýb a toto mám úplne najradšej. Pozri sa, toto, tu je všetko o motore a vieš presne, kde je problém. Wow, predtým si sa v tom musel hrábať a teraz to má všetko na displeji. No, a sú tam ešte ďalšie vychytávky, ako napríklad informácie o zážihu a tak. Máš to tu super. Hej.